tak dneska nám to žiaľ nevyšlo, tak skúsme nejak zhodnotiť ten dnešný zápas s Bulharskom. Videli sme, že to bude ťažký zápas, pretože včera Bulharky hrali veľmi dobre proti Rakúsku a predsa majú oni vysoké hráčky, tak sme videli, že budeme musieť asi dobre prihrávať, aby sme mohli hrať útočné kombinácie, aby sme možno hrali rýchlejšie. Ten prvý set sa nám v podstate vydaril a v druhom sete Bulharky na nás vyťahli kvalitný servis, my sme veľmi zle prihrávali a potom sme nevedeli dohrávať ako tie lopty. Takže my to mali veľmi ťažké na siete, museli sme hrať doplník a stále sme iba doťahovali a stále nás to veľa síl ako v koncertu. Oni v druhom sete vymenili nahrávačku, hrála tam iná. Bolo to vidno? Bolo to cítiť, tá nahrávačka bola tu aj minulý rok s tými rokami, ona začala hrať rýchlejšie, lepšie rozhadzovala ako tá prvá, my sme potom aj trošku nestíhali na tých blokoch, ale myslím si, že v tomto prípade rozhodol príjem podania a po obrane kolí nespadalo. To bolo rozhodnuté. Tá situácia je v skupine teraz dosť zamotaná, už sme strátili aj my body, takže naozaj môže postúpiť možno až 5 rústiev okrem Azerbajdžanu, takže jak to vidíš? No, zajtra to bude veľmi ťažké, budeme musieť dať rýchlo to bústvo dokopy, aby sa pripravili na tie Holandianky, tak uvidíme, že máme ešte dva zápasy, tak ja verím, že uspejeme aspoň v jednom v tom zápase a že postupíme na ďalšie kolo.